Dnešný rekord, zajtrajší štandard. Touto myšlienkou sme začínali 3. rok spolupráce s organizáciou Teach. Po 2 rokoch sme čelili výzve rastu z rekordnej baseline. Cieľová skupina je úzka, náročná na kvalitu a rozhoduje sa na základe dôvery. Cieľ bol jasný. 3. rok po sebe prekonať stanovené performance ciele a medziročne zvýšiť objem a kvalitu lídov. Pre dosiahnutie tohto cieľa sme prepojili riadený performance marketing s dôveryhodnosťou rešpektovaných lídrov. Ich silu sme integrovali do kreatív a mediálnej distribúcie tak, aby posilnili konverzný potenciál a my sme získali kvalitnejšie lídy. Vďaka tejto stratégii sme v kampani získali o 54% vyššiu mieru interakcie pri stabilnej cene za klik a vizibilite nad 80%. Medziročne nám tiež narástol počet konverzií o 75% pri rovnakom rozpočte, čo znamená o 44% nižšiu cenu za jedno kliknutie. A čo je najdôležitejšie, získali sme o 107 lídov viac než minulý rok, a to pri nižšej cene za líd o 17%. Celkovo sme teraz získali 550 lídov a to sme ešte len v polke kampane. Január 2026 bol najrekordnejší mesiac za posledné 2 kampane. 240 lídov len za 1 mesiac. Tak toto vyzerá, keď ideme 3 roky nad plán.